To już jakoś są dobry. Zapraszamy. Tam bežíš. A vy prosím, teraz tú kameru. Nič neujde. Nie będę ci pić. Ty už to zlako, ty videl si to? Tam Korečuj okolo kameru. Táto, videl si ho? Táto? Alebo mama? Len ti dám matro jednu radu. Keď budeš mať niekedy nejaký freestyle, nikdy nechoď s headcamom. Tiež si myslím. Počkaj, ešte Bol v sobotu, teraz, Adam Kolpak bol s headcamom. teraz dám taký svegovský štýl. V polke freestylu sa mu string zaozbil do kamery. To fakt? No, čo som ti hovoril však. A kde ste? Piče. To bolo v Košiciach na Košickom kruže. Ja, Ale vieš, koho som tam videl? no ja som nešiel priamo z Prahy. Ja som prespával, no. Bláza. Ale vieš, koho som videl na tom kruželi? Keď si pamätáš toho typka, čo bol ten žongler na exhibíciu tomto, na Apple 2010. Áno, áno. On tam bol. Slížo Perfecto. Ne, Á, to Slížo. nebol. Jebem ti. Počkaj, tak ktorý to bol? Na Asne, čo Matio ho našiel v Medickej. Aha. Ne, tak ne, nepamätám. Takže ešte Marto, Ešte jednu. 3 komba tam mám, poďme to dostrihať, daj mi to na net. Ja to ostrihať neviem, takže ja ti to dávam si na USBčko, len či si spievajú. Dobre. Ani raz si nešlo na USBčku, to je jedno. Ty vole. Mám to skrátka vedel. Ne. Čo matro, dáme to na OSBčko, dáme to všechno na spraviť. No, môžeme. Dáme tam my dva. Ale. A blúdia, že tam vy necháte? Aj toho mám ešte do toho. Čo ja mám tu? Cetové bratra je tam. Spokojne.